Blíži sa koniec ďalšieho školského roka. Je tu čas maturít. Filmové záznamy s takouto tematikou sme v relácii Vyblednuté časom vysielali už niekoľkokrát. Dnes to bude strihový dokument z maturitných a záverečných skúšok, ktoré sa uskutočnili na Strednom odbornom učilišti Drevárskom v Žarnovici v rokoch 1998 a 1999. Najprv si pripomenieme rozlúčku so školou a nasledovať budú záznamy, ktoré sme v našej relácii ešte nevysielali. Keď nič iné, je tu minimálne príležitosť, aby sa na obrazovkách spoznali ďalší absolventi Žarnovického učilišťa. Maturitná skúška na našom území bola zavedená v roku 1850. Bola záležitosťou gymnázií, pred komisiu mohli predstúpiť len najlepší študenti a zvládnutie skúšky bolo podmienkou pre štúdium na všetkých univerzitách v Rakúsko-Uhorsku. Maturitné skúšky sa postupom času menili. Vznik 11-ročných stredných škôl v roku 1953 priniesol maturantov a maturity aj do Žarnovice. Z 11-ročiek sa stali stredné všeobecnovzdelávacie školy a neskôr opäť gymnázia. Žarnovické bolo však v roku 1973 zrušené. Na začiatku školského roka 1979-1980 sa ale odborné učilište pri Žarnovickej Pregléke pretransformovalo na Stredné odborné učilište Drevárske a Žarnovica tak mala opäť maturantov. V školskom roku 1997-98 a v nasledujúcom navštevovalo Stredné odborné učilište Drevárske v Žarnovici viac ako 300 žiakov. Vzdelávali sa v učebných odboroch stolár a čalúnik, okrem toho v troch študijných odboroch umelecko-remeselné spracúvanie dreva, mechanik elektronik a obchodný pracovník. Okrem študijných výsledkov, výsledkov v športových a vedomostných súťažiach,
dosiahli žarnovickí žiaci aj ďalšie úspechy. Na celoštátnej výstave Učeň 98, konanej pod záštitou Ministerstva hospodárstva Slovenskej republiky, dosiahli dve ocenenia, top výrobok, za modulovanú zostavu žarnov a za písací stolík. V stredoškolskej odbornej činnosti v roku 1999 súťažili Tomáš Haring a kolektív s videozáznamom výroby rámových dverí. V krajskom kole vyhrali kategórii učebných pomôcok a v celoštátnom finále obsadili tretie miesto. Pre žarnovickú verejnosť zorganizovala škola v rokoch 1998 a 1999 ešte výstavy Krása dreva s prácami z praktických maturitných skúšok.